prvý šampión Octagon výzvy. Za jednu noc sa zo mňa stala hviezda československého MMA. Mám za sebou 29 zápasov v Octagone. Nerobím síce všetko správne, ale ešte som určite neskončil. Som Gábor Borároš a bol som prvý. No, teda, keby ste to nevedeli, tak ja chodil som stále aj na polovačke. Áno, to vážne som ja, aj keď nie je to vidno. A to je iba jedna vec, lebo ja viem jazdiť na koni, keď treba, tak to problém. Lebo aj dlhé roky s otcom chodili sme aj vonku, v teréne. Gábor je super talent na čokoľvek, čomu sa chytí. Od prvej výzvy exceloval vo všetkom. Či už to bolo proste tancovanie s tými dievčatami. Pozoroval ten pohyb, čo má robiť a hneď bol v tom najlepší. Všetky hry, všetky tréningy, všetky výzvy bol Gábor ten, ktorý bol, ak nie najlepší, tak určite jeden z tých dvoch najlepších. Vo všetkom. Dámy a pánové, toto je hlavní zápas dnešního večera. Gábor má brutální sílu, především v úvodech zápasu. A šampiónem se stává Gábor Víz! Tak úplne na začiatku, keď som to vyhral ten opasok, nemal som žiadny taký iný život a tam už ľudia vedeli, že existuje na svete Gábor Borároš. To je chlapec z dediny a trénuje v pivnici a hovoril som stále veľmi smiešné veci, aj blbosti sem tam. My, Maďari, nevieme tak po slovensky rozprávať, on bol taký vtipný, tak osobnosť a proste ľudia ho obľúbili a do toho všetkých aj zošrotoval. To je jedno, že neviem rozprávať po slovensky, ani po česky, ani po anglicky, ale v klece netreba sa rozprávať. Vidíte, ja som šampión. Ať už si o ně myslíte cokoliv, tak Gábor je největší hvězda československé scény. Ja sa na ňo namotali, proste chytili sa a Gábor, kde sa pohol, bol zaujímavejší a zaujímavejší. Tak jdeme na to. Gábor zkusil naskočit zadní okamžitě. A Tylavek jej tam koučuje. Teď to má přímo další tvrdá, která propadla na čap. Ten už je mimo a je to konec. Super bol ťažký, lebo on už mal veľa zápasov MMA. Teraz podľa mňa lepšie som sa cítil, ako som bol v Prahe, lebo teraz necítil som taký tlak. Keď si ho chceli vidieť strašne prehrať napríklad. Takže prechádza si aj on obdobiami hejtu, hlavne z časti tej domácej scény ako bojovníkov. Na začiatku jasné, že všetko som prečítal a bol som na to zvedavý. A mal som také pocity, že áno, že chcem aj na to reagovať, že chcem to vyriešiť, že prečo to písali, prečo toto mysleli, prečo mali také myšlienky ľudia. Nevedel som sa sústrediť napríklad na to, čo je dôležitý. Tak jdeme na to. Rozhodně je zápas, na který se čekalo. Znovu to zadní, Gábor jde na zem a Sajál si tam bere sebou. Gábor se rychle odvalil po zemi, ale znovu zbytečný kop. Gáborovi teče krev, mluví na rozhodčího, ale to by teď určitě dělat neměl. A je to konec. Mohamed Sajah vítězí, poráží Gábora Borároše. Jasné, že každá prehra je najhorší pocit, čo existuje v klietke, lebo to nie je všetko, že prehráš zápas. To, čo dostaneš potom ešte napríklad po zápase, to nevieš vyriešiť, lebo to príde aj tak znova a znova a niekto aj tak bude to písať blbosti aj. To je taká ďalší zápas po zápase, čo musíš nejak vyhrať a musíš to vydržať. Tlak takisto ako sláva stále rastie a stále odo mňa majú veľké očakávanie všetci na ten zápas, keď mali sme tam ja a Radžiševský. Teraz už viem to využiť, ale tam ešte som to nevedel tak normálne, že čo s tým mám robiť, lebo taký veľký stres, taký veľký tlak, ale treba to používať. Začal pát kopu a Gábor má dvakrát takovou. Dobrá zadní. Hej,
Slovenec dokázal otočiť. Nič iné ma nezaujíma, iba to, že aby som bol stále pripravený psychicky, aby som mal tréning, aby som vedel trénovať, aby som bol zdravý. Také veci sú v prvom rade stále ako predtým. Ale jasné, že trošku aj niečom som aj zmenil, lebo môj svet bol taký zavretý veľmi. Teraz už vidím všetko tak, že všetko je otvorené a všetko sa dá vyriešiť, dosiahnuť a že nemožné neexistuje, iba možno, že trvá to dlhšie. Gábor vlastne sa stal populárnym, zarábal nejaké peniaze a chcel to hneď využiť. Má v sebe toho ducha biznismena a stále sa snaží posúvať niekam dopredu, zaistiť si nejakú tú svoju budúcnosť. Ale celé to vždycky naráža a podľa mňa vždy bude na tú Gáborovú zvláštnosť tej jeho povahy. Ale napriek tomu je to vlastne chalan, ktorý ho máme vždycky radi, lebo má ten svoj úsmev, má taký nejaký čistý svoj charakter. Gábor neklame, nepodvádza, je to čestný chlap a aj keď je svojský, tak ho máme vlastne do všetci radi a prajeme mu ten úspech. No napríklad, keď som bol mladý, ja nikdy som nešeftoval. Nepredával som nikdy nič. Ja furt vyskúšal som nejakú prácu, lebo napríklad na začiatku nemal som tak, že veľmi veľa prachy som nemal. Najdlhší čas, čo som pracoval, to bol v jednom fitness centre a tam pracoval som ako na recepcii. A plus ako aj tréner som tam robil, to bolo tu v Dunajskej Strede. Potom som začal robiť ako SBS-kár, čo som už hovoril. Veľakrát som chodil a robil som aj na stavbe. Podľa mňa to bol prvá akože práca, to nebola práca, ale tam som robil ako prvýkrát. Podľa mňa, keď už nemusel som pracovať, tak už som bol v oktagone, už som mal aj titul šampióna a už vyhral som 3-4 zápasy cca v tomto čase a potom už ľudia už ma vnímali, že Gábor je dobrý bojovník a dobrý športovec a šikovný MMA zápasník a potom už dostal som aj ponuky a aj zmluvy a ostatné veci a pomaličky takto už postupne sme to vybudovali. No napríklad na tom som nikdy nerozmýšľal a nemal som také plány, že budem influencer, ale to tak prišlo, že furt som dostal také ponuky, že Gábor, že toto môžeš zdieľať. Jasné, môžem. A za čo? No, že môžeme sa dohodnúť. Jasné, dá sa dohodnúť. Všetko sa dá. A potom takto som dostal aj ponuky, že dobre, keď toto budeš zdieľať, tak toľko ti dáme. A takto postupne sme to zvýšili a mali sme pomaličky stále väčšiu aj cenu. A furt mal som taký plán, že chceme niečo naštartovať. Stále som myslel na to, že existuje aj tá druhá strana, že čo keď už potom nebudem športovec, ale to ešte je ďaleko, veľmi. Vyskúšal som aj nejaké veci a napríklad tu v meste už mal som jeden obchod, čo som už aj zatvoril. Teraz už toto a môj barber salon, Buddha Barber, druhý rok, že toto funguje. Ja som mal taký nápad, že aby sme otvorili barber salon tu v meste, lebo furt som dostal nejaké pozvánky, že tu otvoril niekde barber salon, nech tam idem a spravíme nejaké fotky, videá a potom som mal taký nápad, že tak ja tu bývam, tak tu aj v Dunajskej Strede musím otvoriť barber salon, lebo že ak dobre to funguje, aj dobre to vyzerá a aj my chlapci to potrebujeme, takže jasné, že teraz, že jasné, bol to dobrý nápad a máme aj dobrý tím v tom barber salóne. Snažíme sa, aby sme zarábali aj tu, aj na zápas, aj sponzori, keď pomáhajú, aj cez Instagram a stále scháňame sponzory, stále musíme nájsť aj ďalšie možnosti. Furt musíme niečo vyskúšať, že čo funguje, čo nefunguje, vyskúšať to. Kryptomeny som vyskúšal, jeden obchod som otvoril, zatvoril, už stále som v pohybe, stále makám a stále hľadám tú najlepšiu a najľahšiu cestu. No však snažíme sa, aby som bol s čím viac šikovnejší a múdry. No poď.